Zvolím si približne takýto sklon lavičky. Ja osobne pri tlakoch na šikmej lavičke, či už to robím šikmo hore alebo dole, volím radšej menšie uhly kvôli tomu, že čím väčší uhol tej lavičky zvolím, tým viac miesto prs budem zapájať ramena. Dobre? A to nechcem. Chcem čo najviac zapojiť prsia, v tomto prípade hlavne ten vršok tých prs. Ruky vyťahnem hore, lopatky, dôležité. Zatiahnem dozadu k sebe a budem ich tak držať celý čas. Ide o to, že keď dotlačam tie jednoručky a lopatky by som dával od seba, vystrkoval ramena dopredu, opäť zapájal by som hlavne predok tých ramien a nie prsia. Takže zatiahnem ich dozadu k sebe, ruky vyrotujem jemne smerom dovnútra a idem dole. Jednoručkami cca na úroveň hrudníka, nižšie sa už nesnažím ísť, stačí na úroveň hrudníka, hore do vystretia.